amerických, alebo toto nemôže byť príkladom pre riešenie iných záležitostí podobného charakteru? Taký systém stare decisis zotrvania pri rozhodnutom tu pochopiteľne neexistuje. Navyše v súvislosti s týmto rozhodnutím opäť musím konštatovať, keďže nie je právne záväzné, nemôže sa stať ani právnym precedensom. Taktiež by som si dovolil poukázať na to, že v Európskej únii bude veľmi ťažké niektorým krajinám prijímať podobné interpretácie, napríklad v otázke Cypru, ktorý má problém so Severocyperskou republikou, čiže toto rozhodnutie a akceptácia daného rozhodnutia jednotlivými krajinami budú zložité aj vzhľadom na vnútroštátny právny systém jednotlivých krajín. Takže myslím si, že v tejto súvislosti vyvracať tvrdenie, že v iných prípadoch sa nedajú použiť rovnocenné argumenty, bude veľmi zložité. V každom prípade tá situácia sa bude vyvíjať. Uvidíme koniec koncov, aké budú reakcie na to rozhodnutie aj z ďalekého sveta. V tejto chvíli ďakujem Eduardovi Kukanovi a samozrejme aj vám, pán doktor, že ste si našli čas pre divákov televízie TA3. Príjemný večer. Ďakujem, príjemný večer. Vážené dámy, vážení páni, ďakujem aj vám za pozornosť. Toľko z dnešnej témy.